odmietla počúvať svet. Bola hrdá na život bez ruchov. Až kým jej srdce nerozohralo najkrajšie tóny života. You are the most mysterious, beautiful, angry person I have ever met. I am falling into the pool with you. Nenechajte si újsť výnimočný herecký výkon v Oscarovej dráme Bohom zabudnuté deti. V premiére na Veľkonočnú nedeľu o 20:30 na Dvojke.